V roku 1995, keď som mal 60 rokov, tak som mal jubilejnú výstavu v galérii v Banskej Bystrici. Ja som si myslel, že je to moja posledná aktivita, pretože už som pred sebou v podstate nevidel nič, čo by som mohol robiť v oblasti fotografie. Ale stalo sa niečo, čo som absolútne nečakal. Verím, že to nebola moja zásluha, ale vrátil som sa zrazu, tak povediac, proti prúdu času k architektúre, ktorú som študoval, ale tým, že som ju začal fotografovať. Ja mám rád, strašne rád mám Prahu, jej architektúru, pretože je úžasná. A jedna prechádzka s fotoaparátom po Prahe ma tak uchvátila, že som fotografoval bez toho, že by som vedel, čo z toho bude, či to bude mať nejaké využitie. Tak som sa zrazu začal dívať na Bystricu pražskými očami a zistil som, že aj Banská Bystrica sa dá fotograficky vynikajúco stvárniť, čo sa týka teda jej architektúry. A tam som už ale vedel a mal som cieľ, že z tohoto bude výstava a pokiaľ možno tá veľkosť behom roka bola hotová publikácia Banská Bystrica, terasa z architektúry. V nadväznosti na to sme s vydavateľom, ktorý je prítomný tu medzi nami, dali dokopy ďalšiu knihu a to bola kniha Slovensko z krásy zrodené, to bol zase návrat k prírode. No a toto sú tie veci, ktoré som ja absolútne vtedy nevedel, že čo ma čaká, a tieto horizonty jednoducho sa mi otvorili potom 1990. Takže, vážené dámy, vážení páni,
Ja ďakujem za túto možnosť pri tejto výnimočnej udalosti sa k tomu prehovoriť. Už samotný názov výstavy Dvíham svoje oči k horám naznačuje, že nepôjde iba o všednú tvorbu, ale o autorov pokus vystihnúť aj nadčasovú rovinu bytia a jeho odkaz. Slovenské veľhory zaznamenané v nešednom svetle poukazujú na krásu, ktorá nie len vlastníctvom občanov tejto krajiny, ale aj hodnotou našej planéty ako takej. Autorové zastavenie času pomocou fotografie nám umožňuje užívať si okamih a jeho nádheru. Druhou stranou mince je, že daný moment sa už nedá nikdy vrátiť. Stáva sa minulosťou. Tak je to aj so životom každého človeka. Aj keď život ponúka opravné skúšky, nedá sa zastaviť. Proste plynie ako rieka. Takisto, ako každý potok a rieka má svoj cieľ, aj naše životy niekde plynú. Keď by v dnešnom zhone a strese sme sa vedeli zastaviť na okamih, ako autor zastavil obraz, aby sme si mohli premyslieť, kam naša rieka smeruje. Bez dlhého filozofovania o zmysle života nám odpoveď, kam človek smeruje, dáva kniha kníh, ktorá bola preložená takmer do každého jazyka. Toto knihou je Biblia. Opisuje úzku a širokú cestu. Úzka na prvý pohľad nie je až taká atraktívna ako tá široká, ale dôležité nie je, ako vyzerá cesta, ale aký má cieľ. Každý človek od narodenia kráča po tej širokej. Konečná tejto cesty je zatratením, ako opisuje Nový zákon. Počas života sa človek ale môže rozhodnúť z nej vystúpiť a ísť po úzkej, ktorá vedie do Božieho kráľovstva. Obidve cesty majú mená. Široká sa volá hriech, úzka sa volá Ježiš Kristus. Práve k tejto osobe aj sám Dávid píše svoj 121. žalm. Dvíham svoje oči k horám, odkiaľ mi prichádza pomoc. Moja pomoc je od Pána. Naozaj je veľkou pravdou, že Boží syn ponúka pomoc komukoľvek, kto sa k nemu obráti. Nech sa táto výstava dotkne každého svojou duálnosťou, krásou prírody, ale aj vnútorným odkazom o živom Bohu. Ďakujem. Poďakovať Bohu za všetkých ľudí, ktorých mi priviedol do cesty, ktorí znamenali pre mňa jednak profesionálny pokrok, profesionálny vývin, ale predovšetkým duchovný vývin. Chcem sa ale poďakovať súčasne aj organizátorom tejto výstavy, a to Spolku architektov Slovenska, Výtvarnej únii Slovenskej, kresťanskému spoločenstvu Viera. Fotografie, ktoré budete vidieť, alebo mnohí, alebo niektorí ste už aj videli, predstavujú jeden nepatrný výsek toho, čo Boh stvoril na tejto zemi. Ja by som vás prosil, aby ste sa na tieto fotografie dívali predovšetkým ako na dielo stvoriteľa,
pretože on je skutočným autorom toho úžasného, čo na tejto zemi je. A ja by som nám všetkým chcel zaželať na záver, aby len dobré a milosť nás sprevádzali vo všetkých dní nášho života. Ďakujem za pozornosť.